kdo viděl tu fantastickou fotku z webova teleskopu, který prostě v tom jednom úhlu ukáže prostě v tom neuvěřitelném rozlišení 7000 galaxií. V tom jednom záběru, co tam prostě dokázal ten teleskop narvat. To je 1 cm štvorcový našej oblohy. A teď Teraz sa hovorí o 2 triliónoch galaxií. Každá galaxia, naša galaxia obsahuje 400 miliard planét, 400 miliard hviezd. Každá môže mať jednu a viac planét. A ta naše galaxie je jako sranda. Oproti těm ostatním, jako ta mléčná dráha, to je jako sranda. To sa bavíme o našej jednej galaxii, ktorých má byť viac ako 2 trilióny v pozorovanom vesmíre. Je úplne, len tá veľkosť ti automaticky musí spôsobiť zimomriavky a myslím si, že akože, aké veľké ego musí mať človek, aby povedal, že neexistuje život, že sa zbláznil.